Takže dali sme si taký malý, krátky výlet. Momentálne nachádzam sa tady s kolegom. Nazdar. V jednej celku malej, peknej, útulnej dedinke. A sú to vlastne dve dedinky v jednom. Je to Chocholná Veľčice. Tu sa napríklad nachádza supermarket, Coop, Jednota. Tu oproti je zase pizzeria, pošta. Tu niekde sa predávajú kvety, tam niekde tam dole. A toto je pravdepodobne pamätník osloboditeľov z druhej svetovej vojny. Takto to tu vyzerá. A dokonca táto časť je vlastne územie pôvodného starého cintorína. Nový cintorín sa nachádza na začiatku obce Chocholná Veľčice. No a tu máme náučný chodník Chocholná Veľčice. Stalo sa počas druhej svetovej vojny. Celku zaujímavé, ale nechce sa mi to momentálne čítať. Tu máme potom obecný úrad a tu na to vyzerá, že je materská škôlka alebo škola do 5. ročníka len. Potom musia deti chodiť do vyšších ročníkov do inej dediny. No, takže v krátkosti aj trošku tú trasu tady si dáme. Povedal som, že som v Chocholnej Veľčicách. Ale z akého dôvodu? To bude veľmi zaujímavé. Sú takí zvláštni typy ľudí. Nebudem ich menovať. Títo ľudia veľmi radi útočili na iných. Sami sa robili neviniatka, že oni muzikanti, oni nemajú nič s nikým spoločné. Tak teraz my sa pôjdeme presvedčiť, ako žili. Takže nech sa páči, držte si klobúky, lebo toto bude veľmi zaujímavé a pre niekoho aj nechutné. Výborne. Takže, tak ako sme slúbili, ľudkovia, takto žili urbexeri po stopách urbexu a Alexandra Explorers Vloggers a bohužiaľ aj s deťmi Alexandry Explorers Vloggers. Normálne pro mňa je za ťažko sem vlezť. Dobre. Takže, ľudkovia, toto je izba, v ktorej spali údajne, to tu mali mať, že čierno-biele všetko. Tu nás spali dvaja ľudkovia. Tu nás spali dvaja ľudia. Takto tu žili, toto mala byť, že kuchynská linka. Niekde nakradli, že vraj nejaký príbor po zosnulých ľuďoch a nože. Toto takto, to si môžeme pozrieť. To tu nechali akože taký full service, že vraj full service. Keď odchádzali, toto takto to tu vyzerá, tam je tuším aj žárovka dokonca nejaká. Ešte nejaké sonorádio. No, vidím, že tu sú aj nejaké digitálky. To je to púzdro z toho dronu. Nejaké hodzinky. No to, kúkaj, dobrý. Počúvaj, Takýto urbex som ešte dlho nezažil. to použili z toho môjho stolika? Áno. To je tam našrobované. Misky, hen z tých misek pravdepodobne papali. Taniere tu nechali všetko. Nekam sa ostahovali, pobrali sa preč. Nechali tu akurát samotný bordel. Samotne sa Chudáčika tu nechali. aspoň jedného nakrmím, dobre, tuto, konečne, aspoň jedného, lebo všetky mačky pošli. Miloš, ja sa ťa teraz opýtam. Kde spal Spal tu, presne. Tu v týchto místach, kde teraz Lukáš stojí. Áno, tam, Tu spal Lukáš, tu spal. áno. Však tam aj tyčinky, všetko sú a tu to spal.
Tak moje celkové vyjadrenie k tomu, čo sa tu vlastne ubytovalo, Alexander Explorers, postupov Urbexu, Nikol Urbex a ich syn, nebudem hovoriť mená, ja som už si o to odriekol, hovorím mená. No, išlo o vždycky takú vec, ako poštvať jednu stranu, druhú stranu proti sebe. A prostredníctvom práve týchto spomínaných ľudí, ktorí sú majiteľa týchto kanálov, podľa tých pseudonymov, čo som vyslovil, robilo to teda takým účelom, že sa to strašne zabávali. Takže podsúvali nejaké veci o mne jednej strane a podsúvali o dvoch ľudí, ktorí údajne že boli proti mne a hlavne riešili nejaké veci proti mne, tak som sa voči tomu takto bránil. A títo spomínaní ľudia, ktorí vyvolajú tieto konflikty, robili to za účelom takým, aby poškodili jedním meno, moje meno, ale oni, aby sa z toho vyslobodili najlepšie. No, tak sme zistili, že čo sú vlastne zač. A dospelo to k tomu, že nakoniec sme sa takto vlastne stretli na jednom takom spomínanom meetingu, ktorý bol pred možno týždňom, 2 týždňami, kde sme sa vlastne dohodli čo ako, aby sme si vypočuli ich verdikt, náš verdikt a potom vlastne všetky fakty dali dohromady. Fakty tak, aby ste boli v obraze. A musel som ich predtým vyhodiť z tohoto tu, ich akože bývania, lebo je to spravené ako hostovské a hostovské z toho dôvodu, lebo je to na prespavačku maximálne na jeden celý víkend, 2 noci. A oni sú tak ako keby privlastnili, že oni by chceli mať tam, že natrvalo. No za to ich správanie a ignoráciu, alebo sú, ako sa tomu hovorí presne, diletanti, alebo im to bolo úplne všetko jedno, čo sa tam vlastne stane, napríklad s elektrikou alebo s čím, že Miloš to opraví, Miloš to vrazí peniaze a Miloš sa u nás postará, hlavne tam hore na poschodí, keď som ich tam do začiatku mal, potom som ich dal dole, lebo som chcel hore robiť. Tiež musí ísť dole, bohužiaľ, lebo idem si robiť tú miestnosť. Videl si tú podlahu čiernu, videl si aj ten záchod, videl. A že mám po nich stále niečo vyhadzovať. Že ja nemám ich sračky, ja som tam neseral. To nie sú moje sračky, to sú ich sračky. Ja som vždycky hovoril, ja nemám čas na to, mám veľa svojej roboty, potrebujem si svoje robiť už konečne. A nie stále ma zneužívať časovo pre ich účely. Ja to nebavilo už.